Ahojte, vítam OKR Moto aj priaznivcov značky OKR Moto a YouTube kanálu. Som tu s viacnásobným olympionikom a 8-násobným majstrom sveta v kajaku, v rýchlostnom kajaku s Michalom Risdorferom. Michal, vítam ťa tuto v Náne. Pozdrav, prosím ťa, divákov. Ďakujem za milé privítanie a zdravím všetkých divákov kanálu. A som rád, že som v tvojej spoločnosti na takomto peknom mieste. Nie náhodou sme si vybrali toto miesto. Voda a Michal asi patria spolu k sebe. Ja si myslím, že voda doprevádza celý svoj život. Ako si sa v podstate dostal k tej vode? V podstate žijem v Komárne, takže ktoré je obkolesené vodou, Dunajom a Váhom. Tam máme sútok. A v podstate bol to jeden z vychytených športov v Komárne, čo sa dá robiť. Vtedy, za mojej éry, keď ja som bol mladý, tak vtedy boli veľké hviezdy Attila Szabo. A v podstate na základe toho a toho, že je to jeden známy klub v Komárne, som sa dostal takto k rýchlostnej kanoistike. Neviem, ako to je, ja nepoznám kanoistiku a... Chlapci, ako si sa dostal tomu športu? Športoval niekto z rodičov? Obidvaja rodičia športovali, nevenovali sa rýchlostnej kanoistike, ale mama robila basketbal a otec plával a atletizoval. Takže obidvaja sa hýbali a od malička nás nosili v podstate do prírody a venovali sa športu. Keď sa dobre pamätám, ty si pôvodne z Bratislavy a dostali ste sa nejako do Komárna? Nie, mamina v podstate robila ako zdravotnú sestru v Bratislave, ale keď ja už som chodil a začal sa hýbať, tak už sme bývali v Komárne. V podstate ja som len rodák z Bratislavy, tam som sa narodil, ale od malička sme pôsobili v Komárne. Chcel by som vám prezradiť, ako sme sa spoznali s Michalom. Niekedy po obede mi zavolal jeden pán, že jazdí v Bratislave na babe a má nejaké drobné technické problémy. Tak sme sa dohodli, potom prišiel do servisu. Bol na servise, odstránili sme mu nejakú drobnosť, potom sme mu montovali nejaké kufre. Rodáci z Komárna ho spoznávajú. Ja som síce nevedel, že kto to je, ale mal som taký pocit, že to je nejaký výnimočný človek. No a potom som sa neskôr dozvedel, že je to 8-násobný majster sveta a že je to olympionik. Rozprávame sa trošku o tej tvojej športovej dráhe. Začal si s kajakom v Komárne. Ako si sa vypracoval, alebo čo k tomu treba, aby sa človek zrazu stal majstrom sveta alebo olympionikom? Tak bola to dlhá cesta, ale treba ku tomu kus športového šťastia a veľa hodín tréningu a driny. A v podstate ja som mal v tom šťastie, že som mal aj dobrých trénerov, ktorí ma viedli v tomto športe a mal som šťastie aj to, že ma obchádzali svalové zranenia, takže chvála Bohu, zaklopieme aj dneska ešte nemám nejaké veľké problémy s telom, takže ma obchádzajú tie zranenia. No a tie dlhé hodiny tréningu, lebo v podstate profesionálny šport je o tom, že človek koľko vládze trénovať a koľko vlastne všetko ostatné musí ísť bokom. Takže môj denný rytmus vtedy vyzeral tak, že som stál, naraňajkoval sa, trénoval, naobedoval sa, trénoval. O 6, o 8, o 5? Každé ráno o tej 5, pol 6. V podstate denný tréning bol v tom, že o 6 sme mali rozcvičku, potom sme mali raňajky, potom bol znova tréning doobedný. Jaké dlhé boli tie tréningové cykle, alebo ako vyzeral ten tréning? Ten tréning do obeda väčšinou bol vždy na vode. Na vode. A trval hodinu až hodinu a pol.
Bol to šprint alebo jak? Nie, bol to v podstate intervalové tréningy na vode. Aha. To znamená, že človek ide, jazdí na tom kajaku a trénuje hodinu a hodinu 30 intervalových tréningov, alebo keď sme jazdili na minutáž, tak minuty, keď sme jazdili na kilometre, tak boli rozložené 500-ky, 1000-ky, dvojkiláky, podľa toho, aký aktuálny denný tréning bol a na čo sme sa pripravovali, či na kilometer, či na 500 metrov, či na 200 metrov, podľa potreby. No a potom nasledoval obed, troška oddych, hodinu a pol a v podstate po obede sa to opakovalo a trvalo to od tej tretej, pol štvrtej do tej piatej, šiestej a potom nasledovala regenerácia, masáž, čo je veľmi dôležité, lebo v podstate človek, aby toto vydržal, tento enormný náraz tých tréningov, tak potrebuje veľmi veľa regenerovať. Takže regenerácia bola veľmi dôležitá a potom spánok. Mm-hmm. Robili ste to každý deň, alebo bolo to, čo ja viem, pondelok, streda, piatok? Každý boží deň, od pondelka do nedele, mali sme 2 dni na to, to sme volali tie resetové dni, keď sme v podstate v pondelky alebo čo je stredy, štvrtky, sme mali väčšinou také, že sme mali také na pol dňa, že pol dňa sme trénovali a druhá časť dňa bola na to, aby slúžila na regeneráciu a jeden deň sme mali vždy v týždni, keď sme mali úplne ako mysleť na iné, sme sa hýbali, sme bicyklovali, motorkovali, ale samozrejme sme sa museli vyhýbať zraneniam, lebo v našom prípade to bolo na úkor profesionálnej kariéry. Ako dlho trvala tvoja profesionálna kariéra? Cez 20 rokov. Čiže 20 rokov si nepoznal nič iného, len vodu, kajak a drinu? Tak, áno. Aha. Čiže si myslím, že tento šport alebo tieto úspechy sú pomerne draho zaplatené. Veľmi, veľmi draho. To je na úkor všetkého voľného času vlastne a je to na úkor v podstate aj rodiny potom. Mm-hmm. Je to pravda, že hovorí sa, že profesionálny šport to je kľúč k trvalej invalidite? Áno, väčšinou je to tak, lebo je to v podstate profesionálna deformácia tých ľudí, lebo my sme sa pohybovali len okolo vody, len okolo tohto a v podstate nás to deformuje, takže nemali sme rozhľadaní o normálnom ľudskom ako bytí, pohybovaní normálne, že sme boli nejako obmedzovaní. Mm-hmm. Čiže nechodil si na diskotéky, nechodil si za babami a všetko takéto v podstate išlo bokom. Nie, samozrejme, tieto dve veci sa veľmi nedajú sklbiť. Buď profesionálny šport, alebo tento nočný život. Nejde to dokopy. Ľutuješ, že si takto stratil 20 rokov, alebo keby sa dalo, spravil by si to ešte raz? Nie, ani minútu neľutujem. V podstate všetko, kebyže sa to dá všetko vrátiť na začiatok, tak by som to pretočil a chcel by som to prežiť ešte raz, ale to sa už nedá. To sa už nedá. Možno niekedy na budúce. Rozprávajme sa trošku o vode. Ja si myslím, že pomerne nepríjemné sú tie tréningy, keď je tá voda studená. Čo ja viem, na jar, na jeseň, aký máš tomu postreh, alebo čo by si k tomu povedal ty? Tak samozrejme, a práve preto my sme dosť veľa menili tie lokality, takže keď bola u nás zima, tak sme sa ťahali v podstate do tepla, chodili sme od Izraelu až po Ameriku na tieto sústredenia a tam sme natrénovali tie kilometre. Poznám taký jednoduchý malý kajak, s tým sa dá prevrátiť, aj som sa s ním skoro utopil. Dá sa aj s tým veľkým štvorkajakom alebo dvojkajakom vyvrátiť? Tak áno, samozrejme, aj, ale ako po tých hodinách tréningu, ktoré sedíte na tej vode, tak to je skôr zriedkavé, že skôr na schvál prevrátime ten kajak, jak náhodou. Každý pozná tie tvoje úspechy. Viem, že
nedopadlo to potom celkom dobre s tou vašou kariérou na konci, že ste sa v podstate z televízie dozvedeli, že už nie ste členmi olympijského a reprezentačného výboru? Áno, áno, ako to ukončenie tej kariéry bolo veľmi bolestivé, to nerád o tom ani hovorím, ani nerád na to spomínam, lebo po tých rokoch driny, ktoré sme mali za sebou, to bolo nepríjemné, že v podstate, že som sa to dozvedel tak, že mi bolo cez telku povedané, že nejdeme do toho Londýna, ale ostávame doma. Mm-hmm. Čiže politika, zákulisné praktiky tatkov fungujú všade, nielen v motoristickom športe, ale aj vo svete kanoistiky. Odpustil si týmto ľuďom? Tak človek musí sa poznieť a ísť ďalej, tak samozrejme nerád chodím v podstate ešte ani do lodenice, lebo mi to strašne pripomína tú moju profesionálnu športovú kariéru, ale obidve decka, ktoré mám, sa venujú jeden hokeju, druhý futbalu, ich toto baví, toto naplňa, takže že zatiaľ som sa do lodenice nedostal. Mm-hmm. Čiže nemáš tam prečo ísť, nebol si tam odvtedy, máš na nich ťažké srdce a možno im raz odpustíš za to, čo ti spravili? Tak určite, je to ťažké, ale určite, ako čas všetko vylieči. Mm-hmm. Jazdil si odtedy na kajaku, alebo ani nie už odtedy po skončení kariéry? Jazdil, bol som párkrát na vode a teraz som si kúpil paddleboard a obidve decká nosím na vodu, ale ako profesionálne už nie. Mm-hmm. Tak môžeme sa dohodnúť, ja ťa naučím jazdiť na motorke v teréne, ty ma naučíš jazdiť na kajaku, môže byť? Určite áno, určite áno. Dobre, prezradím vám o Michalovi, že je členom rodiny KTM. Ako si sa v podstate dostal k motorke KTM? Veľmi sa mi páčila, v podstate hľadal som, mal som predtým aj iné motocykle, samozrejme nezačínal som so značkou KTM, mal som aj iné, ale v podstate veľmi sa mi páčila to, aj to, že sa dá využívať aj v teréne, aj na ceste, ale mne sa viac páči tá cestná motorka, takže potom som si kúpil tú svoju vysnívanú, ktorú mám dodnes. Mhm. Ja prezradím, že to je KTM Super Duke GT. Je to taký cestovný, veľmi rýchly turista, ktorý má nejakých 190 koní, 189 kg. Čiže ja si myslím, že pomerne veľmi výkonná motorka. Si spokojný s touto motorkou? Áno, áno. Na maximálny výkon som nikdy sa neodvážil zatiaľ s ňou jazdiť, ale ako vychutnávam si to zrýchlenie a to klopenie v tých zákrutách, to sa mi veľmi páči. Mm-hmm. Tvoj brat, ktorý sa volá ako ja Richie, áno, ten nie je priaznivcom motocyklov KTM. Na čom jazdí teraz? On má Yamahu. V podstate ostal, lebo aj predtým sme mali Yamahy, on ostal verný tejto značke, takže on má takého naháča 900, ktorý mu veľmi vyhovuje. Mm-hmm. Donesieš ho, vyskúšame nejaké KTMy? Určite áno, v budúcnosti určite, keď nás privítaš, tak veľmi radi prídeme a aj on je veľmi rád skúša, možná, že tým, že vyskúša niečo nové, tak ho sa nám vlastne možná, že vymení aj on. Uh-huh. Prezradím vám, ideme skúšať a testovať s Michalom KTM Super Adventure. Pôjdeme na R-ke, ktorá je viacej do terénu, pôjdeme na S-ka, ktorá je viacej na cestu. Dáme si náš klasický testovací okruh na tých Super Adventuroch. Potom, keď dojazdíme, sa porozprávame s Michalom o týchto motocykloch, aké sú jeho dojmy z jazdy. Budeme to robiť teraz trošku opačne. Ja som si to predstavoval, že začneme na nejakých 690-kách a potom pôjdeme na 890-ky a potom na tie 1290-ky. Ale nakoľko má 1290-ku Super Duke GT-čko, tak začneme teraz celkom opačne. Ja si myslím, som rád, že ste tu boli s nami, som rád, že tu bol Michal s nami. My ešte ideme ďalej jazdiť, na chvíľu sa rozlúčime a potom pokračujeme na budúce. Tešíme sa na vás. Ahojte. Ahojte.